mladá manželia, milí svadobní hostia, som úprimne rád, že som dnes prišiel už jeho posledného brata, lebo viem, že v objati Barborky ho čaká kopec radosti. Som tam problémov. A som rád, že mi pribudla opäť ďalšia sestra do kruhu rodiny. Barborka. Vďaka Bohu, vzala si ho, pokiaľ má ešte nejaké vlasy. Že brat? Inak užite si ich ešte. Nechcem zdržiavať naše hladné brucha a smedné krky, tak len jedna spomienka. Pamätám si, ako ma chcel môj mladší brat, vtedy Vladica, natrieť našim za rozbité vajíčka. Aby som si zachránil krk, presunuli sme sa do prírodnej kuchyne Mojtína a tam za pomoci kamenia, hliny, vody, trávy, spomínaných vajíčok, stvorili našu prvú skautskú polievku. Hádam už dnes vieš, že je sa nedala a ani nemala. Ja zas viem, že si našiel tú pravú, ktorej polievky chutia rozhodne lepšie, než tá naša skautská. Dúfam, že sa nepodáva na tejto hosti. Steady like the stars, constant like the rain, falls down. Folded like a flag, hold it till the dark runs out. Príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti k mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Let your heart be bright now.